spomínali na úvod, pri tom oficiálnom otvorení, tak teraz už vítajte. No a opäť priznám sa, že jeden z veľmi rýchlych jazdcov, rieda 6, dostávame sa v podstate z nášho pohľadu na koniec, respektíve na úplnú špičku triedy 6. A Pavol Naď, Pavol Kušnier, MR Auto Sport, určite s veľkými očakávaniami, takže najskôr zhrnutie sezóny, ako sa darí v roku 2015, Pali, zatiaľ. No, vynikajú sa, Maďarsku sme to rozvlákli, na Prešove sme neboli, takže začíname už. Si taký dosť vážny, pozerám, takže čo si myslíš, aká bude rally Lubení? No, boli ma dosť krvácne, takže dúfajme, že to nejak zdraví prežijeme a to nevieme celé. Si, když sa viac zasmieva, to je pravda. Tak, áno. Dobre, tak v tomto prípade budeme o to silnejšie držať palom, palom palce, palonať, palo Kušnier, MR Autosport, Peugeot 208 VTI. Chlapci, šťastnú cestu, on za ten chrbát prestane voliť, neboj sa, po prvé rýchlosti je všetko minulosťou. Dúfajme. Dobre, takže palonať a palo Kušnier. Mm-hmm.
podcastom. No. A samozrejme v neposlednom rade mi tu šepká riaditeľ súťaže, pretože ten dobre vie, komu treba poďakovať. Dnes 7. Rally Lubeník bola súťažou návratov. Táto súťaž včera večer začala slávnostným oficiálnym slávnostným začiatkom a dnes oficiálne ju môžeme ukončiť. A naozaj zústavom vo veľmi tesne sledovanej triede 6 MR Autosport Rally Team a Pavol Naď, Pavol Kušnier. Kušnier končia na treťom mieste v triede 6 a na treťom mieste v dvojkolkách. Poďakovanie, vzájomná gratulácia a... No a keďže tu máme veľmi tesnú, veľmi zaujímavú triedu 6 a veľmi zaujímavé hodnotenie vozidel s pohonom dvoch kolies, ktoré zostali v celkovom hodnotení veľmi pekne za sebou, tak ma bude zaujímať, Pavi, tak pár slov hodnotenia tejto súťaže. Vyzerá to veľmi pekne vo výsledkoch, aspoň teda z hľadiska divákov sledovali veľmi pekný súboj, ako ste to videli vy z auta. No, bolo to desne. Fakt, hrali sme sa o sekundy, takže myslím, že tak by mal šport vyzerať. Si s tým spokojný aj ako jazdec? No, tak ja nemôžem povedať, že by som bol nespokojný s našim výkonom. Evidentne treba priznať, že chlapci boli dneska o niečo rýchlejší, keďže je to vidno na výsledku, boli sme traja.